V tomto videu si ukážeme, ako zložiť rozkladaciu posteľ Betka. Najskôr si rozbalíme všetky balíky. Okujeme si bočnice s závrtnými maticami. Ako ďalšie prišrobujeme oceľové tiahlo k závrtnej matici. Po bočniciach si okujeme aj zadné dielce postele. Veľký exceder vkladáme vždy šípkou von. A samozrejme aj kolíky. Na spodný chrbát, ako aj na bočnice, našrobujeme závrtné matice. Pripravené chrbáty primontujeme k bočnici. Následne zamkneme zámok excentra. Teraz by som odporúčil aj pomocníka, ale šikovný majster to zvládne určite sám. Spojíme si bočnice. Všetko poriadne zatiahneme. Ako ďalšie si zložíme vozík, alebo inak povedané rozkladací systém postele. Rovnako ako predtým okujeme dielec závrtnou maticou. Na boky vozíka vložíme excenter šípkou smerom von. Teraz dáme modré tiahlo, druhé od konca. Pri tomto dielci použijeme taktiež modré tiahla a použijeme strednú dieru. Tento malý dielec si okujeme excentrami šípkou smerom von a modré tiahlo takisto do stredu. Posledný dielec vozíka si okujeme excentrami a kolíkmi. Takto pripravené okuté dielce si zmontujeme dokopy pomocou imbusového kľúča, poprípadne použijeme skrutkovač. Na takto zložený vozík si prišrobujeme zo spodu kolečka zhruba 4 cm od kraja. Keď máme takto pripravený vozík, pripevníme k nemu rošt na tieto pripravené kolíky. Takto pripravený vozík s roštom si priskutkujeme k rámu postele. Po priskutkovaní roštu po celom obvode postele je na rade zásuvka. Okujeme ju kolíkmi, excentrami šípkou von a modrými tiahlami do stredovej pozície. Na spodnú časť zásuvky prišrobujeme kolečka na určené miesta pomocou najmenších skrutiek v balení. Z druhej strany zásuvky dáme modré tiahla a začneme so skladaním zásuvky.
Takto zloženú zásuvku vložíme jednoducho do pripravenej postele. Hotovo, a je čas na oddych. Dobrý spánok je Wood Service.